Ahojte, vítam vás pri novom videu a po veľmi dlhom čase som tu odmalovaná, idem sa líčiť a toto video vzniklo v spolupráci so stránkou www.glowa.sk alebo teda www.glowa.cz, kde majú veľa značiek, veľa zaujímavých značiek a hlavne veľa značiek, ktoré ja som predtým buď vôbec neskúšala, alebo som mala minimálne skúsenosti. Takže pokiaľ vás zaujímajú značky, ktoré sú cenovo dostupné, tak určite sledujte ďalej. Hovorila som, že sú tam cenovo dostupné značky, avšak majú tam aj nejaké drahšie, napríklad Ofra, ktorú dnes nebudem používať, ale pokiaľ... A vlastne budem, mám tu tekutý rúž od nich, ale pokiaľ chcete najlepší rozjasňovač na svete, tak určite si vyberte nejaký Ofra, budete ma milovať. No ale potom tam majú aj čisto prírodnú kozmetiku 100% Pure. No a tu mám takúto kolagénovú masku. Je to teda pletená maska. Je to pleťová maska s obsahom kolagénu na rozjasnenie, vypnutie pleti a zvýšenie produkcie kolagénu. Bambusová tkanina je prirodzene antibakteriálna. Táto prírodná maska na tvár neobsahuje umelé vône, chemické konzervačné látky, nezdravé a toxické zložky. A mala by sa nechať pôsobiť 20 minút, takže ja si ešte trošku oddychnem pred tým natáčaním a potom sa pustíme do toho. Som veľmi zvedavá, aká táto maska bude, pretože táto značka je pomerne drahá a má sa nechať pôsobiť až 20 minút. Čo môžem povedať teraz, tak je, že smrdí ako zelenina. Ak bude účinná, nedbám. 20 minút ubehlo ako voda, takže ja už som si dala dole tú masku. Ak máte takéto platené masky ešte k tomu, takéto drahé, rozhodne si potom neumývate tvár, to je normálne sérum, čiže maximálne utrite vreckovkou, aby ste mali suchú tú pleť. Ja sa na začiatok prestriekam touto ružovou vodou od Milani, ktorá je super na takú rýchlu hydratáciu a môžete to používať ako taký refresh make-upu, aj na zafixovanie make-upu, je to taký multifunkčný produkt. A ja nie som veľký fanúšik ružovej vône, ale toto je naozaj veľmi príjemná a upokojujúca vôňa. Čo by som vám chcela vypichnúť, tak je určite tento Prime Protect Primer od Milani, ktorý je ideálny produkt na leto, pretože obsahuje SPF 30. Ja osobne mám rada, keď je SPF-ko či už v make-upe, alebo takto v primeri. Je to proste ušetrený jeden krok navyše. Čo je super na tomto, tak mne SPF-ka upchávajú pory, ale tento to nerobí. Má veľmi dobrú takú tenkú konzistenciu, pleť je hneď taká hydratovaná, vypnutá, naozaj vynikajúci produkt. Toto, pokiaľ jediné by ste si mali kúpiť z tohoto videa, tak rozhodne odporúčam práve tento primer. Pokračujeme make-upom a mám tu opäť produkt od Milani, volá sa Screen Queen a ja ho mám v odtieni 210 Golden Shell. Väčšina z nás, vrátane mňa, má radšej také ľahšie make-upy na leto, nech tá pleť môže dýchať, ale nech je stále pekná, taká zjednotená a toto presne ten make-up spĺňa. Má také jemné stredné krytie, povedala by som, že jemné, ale dá sa budovať, takže pokiaľ by ste chceli niečo viac zakryť, tak počkajte, kým tá vrstva prvá uschne. Ona zostane taká žiarivá, ale uschne, tak potom si môžete dať druhú a máte také naozaj stredné krytie. Tento make-up, ako vidíte, má taký žiarivý finish, takže je to ideálne pre ženy so suchou alebo normálnou pleťou. A čoho ja som najväčší fanúšik, tak je, že tento make-up nádherne splyne s pleťou a ani nevidno, že máte make-up. Čiže v tomto je úplne geniálny a plus ako taký benefit je, že obsahuje filter na modré svetlo. To je to, čo vyžaruje z elektroniky, ktoré spôsobuje predčasné starnutie. Takže máte pokryté aj SPF proti slnku a ešte aj vyžarovanie z elektroniky. Ak vidíte takýto flak nad perou, tak ja som si dala pred natáčaním lesk na zväčšenie pier. Trošku sa mi dostal mimo pier, takže nie je to žiaden exém, áno? Ja som si dala aj druhú vrstvu toho make-upu, ale stále ja normálne odpadávam. Moja pleť vyzerá, že na nej nie je make-up. Teraz idem použiť korektor, je to opäť Milani Conceal & Perfect. Ja keď som si ho vyberala, tak som si myslela, že on bude taký veľmi krycí, ale má to skôr také stredné krytie. Každopádne toto je výborný korektor pre tie z vás, ktoré máte suché očné okolie a všetky tie ostatné korektory máte pocit, že sú také cakey a nevyzerajú dobre, že také hrozienko vám to tam robí, tak tento je naozaj hydratujúci, ale nezalieza do tých vrások. Ale odrazilo sa to trošku na tom krytí, každopádne podľa mňa celkovo, keď máte menej krytý make-up a taký si viac krytý korektor, tak proste už to nevyzerá tak dobre, čiže ja si myslím, že k tomuto make-upu to ide perfektne. No ale vybrala som si trošku svetlejší odtieň, toto je odtieň 100 Pure Ivory a vidíte, že je dosť biely, ale
musíme už s tým fungovať. Čiže tento korektor je v pohode, nejak z neho neodpadávam, ale verím, že si nájde fanúšičky. No a teraz to idem zapudrovať a teraz prichádza môj veľký favorit a to je tento puder opäť raz od Milany. Väčšina vecí je to teda Milany. Je to Conceal and Perfect, toto je odtieň 02. Obsahuje takúto labutienku, ktorú budem používať, ale najskôr na zafixovanie celej pleti použijem normálne štetec. Dodáva také úplne jemné krytie. Čiže pekne to vytonuje pokožku, určite veľa z vás bude chcieť v lete dať si len možno ten primer s SPF-kom a tento púder. A verím tomu, že väčšine z vás to aj bude stačiť na také zjednotenie pleti. Na tomto pudri je super, že má taký zamatový efekt a tiež nevidno, že by ste mali nejaký poprašok suchý na pleti. Veľmi pekne splinie a dobre sa zapracováva do toho make-upu a korektoru. No a je super, že dá sa použiť aj pod oči, čiže zoberiem si teraz tú húbku. A takto si to tam natlačím. Veľmi pekne to ešte tak ako keby doladí tie kruhy pod očami a zakrie ich. Práve som si uvedomila, že nemusela som robiť tento krok, pretože teraz ideme na produkt, ktorý podľa mňa každá z vás potrebuje a každá z vás ho bude milovať. A som na vás nahnevaná, že nikdy predtým ste mi o ňom nepovedali, pretože je to tuším za 7,50 a je to táto kontúrovacia paletka, ktorá obsahuje jeden rozjasňovač, potom takéto púdre, ktoré môže keď použiť aj na celú pleť, ale je to hlavne myslené pod oči, veľmi pekne kryjú, naozaj krásne zafixujú, sú výborné. No a potom sú tu bronzery, 3, a všetky 3 sú vhodné pre veľmi svetlú pleť. Možno majú aj viacej odtieňov týchto paletiek, každopádne tento mne veľmi vyhovuje. A čo sa mi páči oproti iným paletkám, ja si idem namixovať všetky 3 odtiene bronzeru, je, že tie paletky väčšinou bývajú, že sú tam bronzery pre svetlú pleť, strednú a tmavú a väčšinou jeden alebo dva nevyužijete vôbec, ale tu naozaj túto paletku môžete celú úplne do dna spotrebovať. Všetky odtiene, pokiaľ ste svetlé, vám sadnú. Tá pigmentácia je úplne akurát, dá sa to krásne vrstviť a toto sa rozmazáva ako sen. To Kat Von D, prisahám, Kat Von D paletka, ktorú ja vychvalujem celý život svoj, sa môže schovať, pretože toto vyblenduje aj totálny amatér bez toho, aby mal jednu škvrnu alebo jeden flak. Všetko sa to nádherne stráca, ja som unesená z tejto paletky, toto je niečo, čo fakt si kúpte. Keď ma sledujete dlhšie, tak viete, že ja som fanúšikom takého jemnejšieho rozjasnenia, čiže ja idem použiť aj tento jediný rozjasňovač, ktorý tu je. Je taký pomerne svetlejší, takže možno na leto bude až moc svetlý, ale dodáva taký úplne jemný, krásny, každodenný saténový lesk. Aj takto nad peru. Podľa mňa s highlighterom to fakt nemusíte preháňať v lete, pretože aj tak sa potíme, aj tak sme leskle. No a čo je úplne perfektné, pokiaľ zháňate licenky a chcete ich mať viacej farieb, tak rozhodne choďte do týchto Jordana. Majú strašne veľa odtieňov, stoja 3-4 eurá maximálne. Vôbec nie sú prehnane pigmentované, takže nebudete nikdy vyzerať ako Marfuša, ale dajú sa krásne vrstviť. Toto je veľmi taký pekný, prirodzený odtieň 44 Sweet Honey. Topka. Ja som toto skúsila prvýkrát a absolútne ich zbožňujem. No a teraz, keď už mám ten základ hotový, tak opäť sa idem prestriekať týmto sprejom od Milany. Môžeme prejsť na obočie. Mne sa veľmi páči teraz také neúplne definované a výrazné obočie. Čiže ja si vyčešem chlopky. Beriem si túto paletku opäť od Milany. Ja som vlastne všetko zatiaľ použila Milany, sa mi zdá. Je to Brow Fix Brow Kit. Mám bohužiaľ odtieň 03 Dark a je mi to dosť tmavé, ale idem použiť tento stredný odtieň. A úplne z lahúčka si trošku vyplním to obočie, ale fakt, že len trošku. Tuto dopredu ani nejdem. No a posledne som si celkom obľúbila opäť od Milany The Clear Brow Gel. Priesvitný gel na obočie s takouto veľkou kefkou, ale veľmi pekne vyčešie obočie, to obočie potom drží, takže pokiaľ máte radi taký strapatejší vzhľad, tak toto je ideálny produkt. Obočie mám hotové, dám si úplne maličkú pauzu a potom pôjdeme na oči. Myslím, že sa vám to bude veľmi páčiť, je to niečo úplne iné. Je to pre ženy, ktoré chcú nosiť farebné tiene, ale trošku sa boja, tak toto bude pre vás úplne ideálne, takže stay tuned. Na oči budem používať túto nádhernú paletku od Milany, ktorá je taká emerald green, čiže smaragdová.
určite sa vám páči táto farba a budeme ju používať. Ale ako prvé si zoberiem túto farbu Grounded a dám si ju do záhybu. Je to úplne klasická prechodovka, ktorú potrebujete, čiže pekne do záhybu. Teraz si zoberiem takýto malý šteček a beriem si túto trblietkavú farbu The Envy Of. No a idem si ho takto pekne do kútiku. Má taký limetkový podtón, je to trblietavá farba a krásne prežiarí oko. A teraz sa presúvam na ceruzku na oči od NYXu, pretože áno, majú tam aj NYX. Nemajú samozrejme všetky produkty, ale toto tam nájdete. Je to ceruzka Faux Whites, čiže sú to všetko také bledé pastelové odtiene a toto je žltá, vanila. A ako prvé si ju dám teda do vodnej linky, takto naslepo. A teraz si tým normálne namalujem linku. Ten zobáčik môžete ťahať tak, ako vám je príjemné. Ja mám rada také dramatickejšie linky. A v tomto prípade aj bude lepšie, keď to bude také hrubšie a výraznejšie. Teraz zoberiete klasický skosený štetec na obočie. Začínam farbou Dead Deep, to je taká lesná zelená. A začínam od vonkajšieho kútika. Bude to taký pekný prechod od takej limetkovej cez smaragdovú až po takúto tmavozelenú. Teraz si vezmem túto krásnu smaragdovú Jaded a idem hlavne do stredu viečka. Pozrite, aká krásna je tá farba. O bože. Mám milión farebných paliet, ale veru, že takúto smaragdovú nemám. A teraz si zmiešam túto mintovú farbu s touto takou limetkovou, úplne že limetkovou. A idem k vnútornému kútiku. Čiže vyzerá to nejak takto, myslím, že je to veľmi originálne, je to farebné, ale naozaj to aj pre ženy, ktoré sa boja farieb. Trošku si natočím riasy a ideme na brutálnu špirálu, tiež od Milany, highly rated. A túto špirálu som vám už ukazovala aj na Instagrame a videli ste, že robí neskutočný efekt. Ja si myslím, že väčšine z vás bude stačiť aj efekt tejto špirály. Ja si však budem aplikovať aj umelé riasy, ale chcem vám ukázať dve vrstvy touto špirálou. Čiže dávam si prvú vrstvu. Dobre, že to druhé oko mám aj také nenaličené, aspoň uvidíte rozdiel. Kým mi zaschne táto prvá vrstva, tak si idem ešte namalovať pery. Toto je jediný produkt, ktorý nie je z Glow Up a je to ceruzka od Gerard Cosmetics v odtieni Underground. A ako rúž použijem ten spomínaný Ofra tekutý a toto je teraz posledne môj každodenný najpoužívanejší rúž. Vyhovuje mi či už svojou farbou, ale aj štruktúrou. Vôbec nevysušuje pery a toto je odtieň Dubai. Je to veľmi zaujímavá nude farba. Rúž je veľmi ľahký, určite ho nebudete cítiť na perách. No a teraz si idem dať druhú vrstvu a druhé oko si dokončím mimo kameru. Zároveň si dám aj riasy, tie vám potom ešte ukážem. Wow, ja stále odpadávam z tejto špirály. Pozrite sa na ten rozdiel. Úžasná špirála a nedrolí sa ani trošku. Čo sa mi páči je, že môžete ju používať hneď od začiatku, pretože veľa špirály takých, že ich najskôr potrebujete otvoriť, počkať nejaký týždeň, aby trošku vyschli a potom sú super, ale táto bola perfektná od prvého nanesenia. Takže ešte trošku sa pokochajte a už sa vám ukazujem v kompletnom líčení. Takže make-up look je hotový, vidíte, že použila som farby, ale podľa mňa je to absolútne nositeľné, takže pokiaľ nemáte naozaj nejakú veľmi serióznu prácu, kde musíte byť úplne prirodzene namalované, tak si myslím, že toto kľudne aj do roboty, aj na party, fakt, že make-up na hociakú príležitosť. Takže všetky tieto produkty boli zo stránky www.glowup.sk, píšem vám to tu. Ak máte nejakú cenovo dostupnú kozmetiku a ak milujete kozmetiku, tak verím tomu, že túto stránku už poznáte a ak nie, tak hneď sa tam choďte pozrieť. Ja vám ešte úplne nakoniec chcem v rýchlosti odporúčiť produkty, ktoré fakt, že dám za ne ruku do ohňa. Začala by som určite týmito myhalnicami, sú to Demi Wispies, úplná klasika, prirodzené riasy, či už na deň, alebo kľudne aj na večer. A teraz na leto určite ocením túto bázu Prime Protect od Milani, ktorá obsahuje to SPF 30 a neucpáva pôry. Neupcháva pory. Bože, stále sa sústredím povedať to dobre a vždy to poviem zle. Ideálny make-up na leto Milani Scream Queen. Topka. Ja, no, podľa mňa aj na tej kamere to vidíte, že to je neskutočný make-up. To je ako druhá koža.
pokožka pod tým dýcha a naozaj veľmi dlho vydrží. Takáto púdrenka sa myslím, že zíde každej žene, či už normálne na domáce použitie, alebo aj do kabelky. Aj tá labutinka je veľmi použiteľná, krásne kryje, krásne zmatní a vyfotoshopuje. Pre mňa objav tejto spolupráce je paletka od značky LA Colors. Hovorím, toto je paletka, ktorú spotrebujete do posledného zrnka, keďže je to teda púdrové. Úžasná pre svetlé typy pleti, ak nemáte dobrý bronzer, respektíve ak sú všetky bronzery na vás tmavé a oranžové, tak toto potrebujete. Licenky Jordana vám môžem odporúčiť asi v každom odtieni, ja mám teraz dva, ale pokiaľ chcete nejaký taký, že určite vám sadne, tak odporúčam 44 Sweet Honey, je to niečo veľmi prirodzené, čo sa bude hodiť ku každému jednému make-up looku. No a posledné dva produkty, ktoré sú za mňa úplne top, tak je určite Riasenka Highly Rated, myslím, že nemusím k nej nič hovoriť, pretože sami ste videli, aký úžasný efekt robí, veľmi dobre sa pracuje aj s tou kevkou, má prírodné štetiny, nie silikónové. No ako posledné, ja som si fakt obľúbila tekuté rúže od Ofry a pokiaľ teda chcete vyskúšať niečo od Ofra, tak odporúčam vyskúšať aspoň jeden rozjasňovač. Odpadnete, aké sú to rozjasňovače. To by bolo na dnešné video všetko. Ďakujem krásne glowa.sk za sponzorovanie tohoto videa. Dajte mi vedieť, čo vás najviac zaujalo a vidíme sa pri tom ďalšom. Čaute.